Už to ide. No, ako letadielko, keby bolo vrtuľník, tak Ja, už sme sa znášali. Ty si na to. Nad Bystricu. Krásne. My si zalietali s vrtuľníkom. Malým. Toto je stará cesta. No, je, diaľnica je stará cesta. To je len kanál delí. No po nej pôjdeme ešte dneska, po tejto ceste. Len kanál delí. Kanál a potom Vách. Vách. Potom máš Podhradie po Vaske. Nádherný výhľad. Veľmi pekné. Jaké je to naše Slovensko pekné. Také malé. By malo trošku inú politiku. Len inú politiku, keby sme mali. Múdrych ľudí. Tých bolševikov, keď tu nebolo toľko komunistov. Smrialavých komunistov. Zlodejov. Áno, krajina za to nemôže. Krajina nemôže za to. Len toto. To tu ostalo všetko. Tá lichva. To nemalo tu byť. Tá lichva tu ostala. Jak ten pán Ježiš povedal, zlý človek sa nemal narodiť. Narodili sa. A narodili sa, ale sila ich narodilo sa. Už aj za jeho éry. Aj za jeho éry, však on to povedal na Judáša. On to povedal na Judáša, že Judáš sa nemal narodiť, zlý človek. Počkaj, musím prejsť. Však to je okolo natočíš. On nás, my ustúpime Milanka obed.